Treba si niečo želať. Cica, jeden život strávený s tebou je viac, než si môžem želať. Zachránila si ma, segrička. Mohla si mať želanie, ale nič z toho nebolo, lebo si sa rozhodla zachrániť familiu. A ja som sa strašne bál. Hej, nemusíš z toho byť taký nameko. Komu by som kradla kašu? Mrzí ma, že sa ti nesplnilo želanie, Zlatka. Splnilo, mama. Mám to, čo chcem. Všetko je, ako má byť. Au, rozplakala si ma. Tak, a teraz je čas na spánok. No teda, Zlatka, ty svoju rodinu nezapreš. To vieš, čo ti poviem? Vyhrala som v lotérii. Labka, kocúr. Zlatka? Medvede? Hej, Maco, nejaký nápad, čo by sme mohli robiť? Čo tá pekáreň koláčov? Typujem, že musia vyriešiť problém, keď teraz zostali bez šéfa. Rodinný biznis, už sa nevím dočkať. Takže je vhodný čas prebrať etický rozmer podnikania. Na ňu fáku mám hovoriaceho švába! Zhodne ho! Nemykaj sa. Hej, počúvaj. Hej, Perito, ešte k tomu menu. Vyberme ti nejaké. Áno, napríklad Chiquito. Čomper. Čo na to povieš, Perito? Čomper, nie? Už to mám. A čo takto? Jeff. Jeff? Hej. Ale on nevyzerá ako Jeff. Viete, ak nemáte nič proti, tak by som si nechal Perito. To sa mi páči, lebo tak ma volajú priatelia. Tak potom budeš Perrito. Ale pravdu povediac, Čomper neznie zlé. Viem, ale nie. No, ešte na tom popracujeme.